Dobrý deň dámy a páni, vítajte pri dnešnom videjku a dneska budem upgradeovať procesor na mojom laptope. Toto je môj Asus K53 SV a dneska mi prišiel takto nový procesor. Je to Intel Core i7 2640M, ale ako prvé som si kúpil takto PTM 7950 a to je najlepšie, keď ho dáte najprv do chladničky, takže to spravím najprv. PTM som dal do chladničky a teraz idem rozobrať tento laptop. Teraz očistím túto starú pastu aj na chladiči. Idem vymeniť ten procesor. Otočím oproti hodinám. Tento procesor dám von. Tento tu je i5 2430M. Tak tam takto zasuniem. Jak ryť na šerber. A to si najprv zamknem. Tak, teraz PTM-ko. Perfektné. A teraz tam už len dám nazad kladič. Počas toho, ako som skladal ten laptop nazad, sa mi vybila kamera, ale potom som to chcel teda napojiť, ale nešiel mi adaptér, lebo mám tam trochu vlý spoj, tak som tam snažil sa nájsť nejaký dobrý kontakt. Potom som zistil, že tam je také akoby mäkké miesto, tak som tam zatlačil. A čo sa nestalo, alebo teda skôr čo sa stalo, adaptér sa mi vyskratoval, ten adaptér v tom čase nebol zapojený do toho laptopu, takže potom som to celé nehal, tak som sa na to celé naštval. Prečerom 12. februára 2025 som kúpil objednal nový adaptér. Prišiel dneska, je Valentína 14.2.2025. Overil som, že ten laptop funguje, má lepšie Cinebench R20 Score a toto bude z tohto videa všetko. Veľmi vám ďakujem za pozrietie tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite tam hodiť like. Ak nie, kľudne tam dajte dislike, je to váš názor na toto video. Ak máte nejaký feedback alebo nejaké otázky, tak to napíšte do komentárov, kľudne, ja vám na to rád odpoviem. Alebo za ten feedback tak to rád poďakujem. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Dovidenia.